ďalší je prvý kilometr. Kisucké múzeum stále hľadá nejaké originálne cesty prezentovania histórie. Teraz sme uskutočnili, dá sa povedať, akoby 0. ročník Kuruckého čierneho, to znamená, aj Kisucké múzeum chce byť nápomocné pri predstavení tých kapitol kisuckých dejín, ktoré nie sú všeobecne známe. Kuruci patrili na Kisuce, predovšetkým k obrannému systému Šance Valy. Odohrávali sa tu pomerne dôležité potyčky cisárskych a kuruckých vojakov, ale nie len teda ich, pretože tieto opevnenia plnili svoju úlohu už po niekoľko stáročí. Ale to, čo by sme chceli zaviesť tu ako tradíciu, je práve prihlásenie sa k niektorým málo známym kapitolám našich dejín, ktoré majú jednak obrovský potenciál pre kultúrny turizmus, pre zvyšovanie historického povedomia našich obyvateľov a aj pre také spájanie regiónov, pretože hosťuje tu dneska hornoliptovský regiment z Vavrišova a ukazuje sa, že máme v histórii naozaj veľa spoločného. Oni majú šance, my máme šance a ako celá vlastne tá história v Žilinskom kraji súvisí. História Žilinskej župy je veľmi bohatá v každom regióne a my sme si povedali, že oživíme jednu časť 17. a 18. storočia, kedy bojovali proti sebe kuruckí vojaci a cisársky a títo vojaci prechádzali našimi regiónmi. Vieme, že boli opevnenia z tých čias v okolí Vavrišova, kde bola aj tá pamätná Vavrišovská bitka na Liptove. Vieme, že takéto šance boli aj na Orave pri Tvrdošine a rovnako na Kisuciach, kde sa práve teraz nachádzame nad obcov Čierne, kde boli tzv. Malé šance. Bola to veľká reduta a opevnenie, ktoré pozostávalo z kameňa, hliny a dreva, čiže nezachovalo sa v takom stave ako hrady, ale bolo to územie, kde 150 rokov sídlila cisárska jednotka a chránila toto územie a teda mala aj kontakty s miestnymi obyvateľmi. Čiže chceli sme oživiť toto miesto a ukázať ľuďom, že aj tu je kus histórie. Paradoxne nielen tej blízkej, ale aj tej dávnej, pretože toto je územie, kde sa spájali alebo stretali tri štáty. Je tu Trojmedze nedaleko, tri štáty, tri kniežatstva alebo tri územia historické, čiže uhorské, české alebo moravské, ak chceme, a poľské. Čiže tá história teda to chodila v rôznych smeroch a toto územie má veľmi silný potenciál a chceme ho teda takto sprítomniť. Medzi Kurucmi a cisárskymi vojakmi bol isté obdobie aj sám Juraj Janošik, ktorý mal svoj druhovský súd, čiže to je história, ktorú sme neveľmi celkom poznali a tým, že budeme chodiť na toto miesto, popri archeológoch nájdeme možno ten genius loci toho, koľko konských kopytaľa to prebehlo, koľko súbojov sa to odohralo a koľko ľudí tu nieraz položila životy v záchrane alebo pri ochrane uhorských hraníc.
Občianske združenie Hornoliptovský kurucký regiment so sídlom vo Vavrišove vznikol pred 6 rokmi a jeho cieľom je obnovovať alebo oživovať históriu spred 300 rokov, hlavne udalosti okolo bitky pri Vavrišove z roku 1709. Momentálne naše občianske združenie, ktoré je replikou vojenského regimentu, má 27 aktívnych členov. V našom regimente máme okrem samozrejme vojakov Kurucov, máme aj Labancov, máme markitánky, bojujeme s kresadlovými zbraňami, či už sú to pušky alebo pištole, samozrejme potom chladné sečné zbranie a máme aj malokalibrové dielo. Chodíme s inscenáciami bojov po celej republike, už sme boli teda aj v zahraničí. Myslím si, že tzv. Termín Living History je teraz nielen moderný, ale myslím si, že aj divácky veľmi príťažlivý. Posledný ten archeologický prieskum hovorí o tom, že tu na Valoch bola stála vojenská posádka 150 rokov. Je to teda dlhé obdobie a tá história je tu skutočne nabitá týmito faktami. Takže hlavne, keby sa na týchto šancách vybudovať nejakú turistickú rozhľadňu. Tak som veľmi rád, že vzniklo toto dnešné podujatie. Vypadá to, že by tu mohla byť tradícia do budúcna, aby to čierne vyniklo práve týmito kurucami. Má to aj priamo logiku, lebo na čiernom sú asi najlepšie zachovalé zemné opevnenia z čias 30-ročnej vojny, takže má to asi priamo návesnosť. Sa mi to páčilo, som to dozvedela na poslednú chvíľu, keď som obyvateľka tejto obce, sa mi to páčilo, videla som to prvýkrát, som z toho úplne prekvapená. Vzhľadom na to, že som občan Čierneho, a pochodil som tu na už veľa miest, čo sa týka okolitej prírody, tu nás som prvýkrát a určite ma to zaujalo, pretože sám som v minulosti nevedel, že tu máme takéto významné historické miesto, takže som veľmi prekvapený atmosférou aj množstvom ľudí, ktoré sa tu nás stretli a určite sa pokúsim nájsť si priestor aj pre budúce roky, aby som sa týchto akcií zúčastnil. Najviac sa mi páčilo, ako strieľali. Asi prevázanie tej vojny. Veľmi sa mi to páčilo. Páčilo sa mi to, bolo to zaujímavé. Je to prvé podujatie alebo prvý ročník Kuruckého čierneho. Chceme pokračovať ďalej s tým, že vždy ten program sa tu dá zlepšiť, aj tá ponuka. Teraz sme chceli v prvom rade vyskúšať to, či ľudia majú záujem šlápať do kopcov niekoľko kilometrov aj v nehostinnom počasí a ísť na miesto, kde momentálne nie je nič, je tu len lúka. Mnohí ľudia o tieto šance alebo tieto vály, veľakrát oni zakopnú, oni si neuvedomia, že sú to nie prirodzené útvary, ale sú to umelé výtvory, ktoré vytvorili naši predkovia v záujme ochrany tejto hranice, čiže ľudia prišli, je to viac ako 100 ľudí a veríme tomu, že títo ľudia dajú tú zvesť, že Hornoliptovský kurucký regiment z Vavrišova dokáže historicky verne odprezentovať Kurucov, ale zároveň vie ukázať aj kus humoru a nadsázky, keď prezentoval jednotlivé bojové nejaké také etapy v tedajšej obdobie.